Rádio a televízia obce Kovačica prináša 10-dielnu televíznu dokumentárnu vzdelávaciu sériu o kovačickom inzitnom umení, o jednom z najvýraznejších kultúrnych fenoménov vojvodinských Slovákov. V 10-dielnych reláciách sa pozrieme na jeho históriu, cestu na zoznam UNESCO, jeho vplyv na komunitu a umelcov, nový impuls pre turizmus a kreatívnu ekonomiku, na význam edukácie, úlohu umenia v zachovaní identity a rastúcu medzinárodnú viditeľnosť Kovačice. Séria prináša rozhovory, archívne materiály, aj autentické pohľady tých, ktorí tvorili a stále tvoria jedinečný svet kovačického inzitného maliarstva. V 4. relácii sledujeme, ako sa zápis do UNESCO premietol do cestovného ruchu a kreatívnej ekonomiky, aké príležitosti vznikli a ako sa obec prispôsobila rastúcemu záujmu. Témou dnešnej relácie je turizmus a kreatívna politika po zápise Kovačice, čiže kovačického inzitného umenia do UNESCO. Ako sa zmenil turistický ruch v Kovačici po zápise na UNESCO zoznam vzhľadom na predchádzajúce roky, respektíve 10 ročia? Ďakujem, že ste prišli k nám do Galerie inzitného umenia. Keď je v otázky samé inzitné umenie v Kovačici, chcela by som povedať, že kovačické inzitné umenie bolo 3. decembra 2024 roku zapísané do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho bohatstva UNESCO. Galéria inzitného umenia má za sebou dlho rokov. Zasnovaná je roku 1955. A do dnešného dňa máme mnoho turistov. To, čo chcem povedať, že 20 rokov dozadu spolupracujeme s maliarmi aj s inštitúciami v celom svete. A všetci sú oni zoznámení s galériou inzitného umenia a s umením, ktoré my tu zachovávame v našej galérii. To, čo by som chcela zdôrazniť, je, že keď sme sa zapísali na UNESCO listinu, že nie je toľko viac turistov, že nemáme toľko viac turistov, ale máme o mnoho viac inštitúcií, ktoré sú zainteresované pre spoluprácu so samotnou galériou inzitného umenia. Totiž, aby sme vystavovali obrazy, aby sme predávali obrazy z galérie, aby sme boli prítomní, aby sme rozprávali o galérii, ako čo je Čína, ako čo je etnografické múzeum v Belehrade, ako čo je Nový Sad a tak ďalej. Košice, áno, Bratislava. Koľko orientačne bolo návštevníkov ročne alebo mesačne, aké máte údaje pred zápisom a čo sa zmenilo v priebehu tohto roku? Keď je v otázky, znamená sám ten príchod turistov, najviac máme žiackých exkurziov a znamená zahraničných turistov, ktorí cestujú krúzerami do Belehradu a prichádzajú k nám sem. To, čo môžem povedať, že je minulého roku, 2024, sme mali 20 000 turistov a tohoto roku mnoho viac. A všetci oni sú už nie známo, znamená maliarstvo kovačické, prichádzajú sem, už vedia, kto je Martin Jonáš, kto je Zuzana Chalupová, kto je Jan Kňazovic, kto je Martin Paluška, Jan Sokol, znamená, oni sú už zoznámení s tým. Ale je pravda, že my každému rozprávame o tom,
a rozprávame, čo sa môže nájsť tu u nás v Galérii insitné umenia, čo môžu vidieť. Veľmi sa teším, že behom tohto 2025 roku znamená, okrem toho, že sme mali o mnoho viac výstav, ďakujú z tomu, že sme sa zapísali na UNESCO listinu, ale že nám o mnoho viac turistov chodili, tak akože rodiny prichádzali s deťmi a penzisti, združenia penzistov, združenia nám chodili sem do galérii, čo sme driev nemali. A to je ďakujúc toho, že sme zapísaní na UNESCO listinu. Čiže napríklad v Lani ste mali 20 000 alebo trochu viacej turistov, čo je orientačný počet obyvateľov obce Kovačica, trochu viacej. Áno. A teraz možno prišlo viacej turistov tohto 2025 roku, ako čo sama obec má obyvateľov. Áno. Sama obec, koľko ja mám informáciu, má 27 000 obyvateľov a znamená, nám tohoto roku 2025 prišlo o mnoho viac turistov. Na čo som pyšná, aj to je pravda, že ďakujú z toho, že sme zapísaní na tú UNESCO-vú listinu nehmotného kultúrneho bohatstva. Aj veľmi ma teší, že ako aj čo sme mali výstavu v etnografickom múzeume, to je jeden z najznámejších múzeumov v našom Srbsku. Potom mali sme výstavu v Starej Pazovi, mali sme výstavu v Novom Sade, v Prahy, v Bratislave. Všetko, Košiciach, znamená, to je všetko ďakujúc toho, že sme sa stali časťou UNESCO. Ktoré turistické produkty a ponuky vznikli v súvislosti s inzitným maliarstvom? Možno aj v minulých rokoch, predpokladám, že sú to knihy, publikácie, pohľadnice a tak ďalej, ale aj nové produkty a ponuky, a to je predovšetkým, keď ide o počítače a počítačovú techniku, čo všetko dokáže jeden produkt z naivy urobiť, keď ide o reklamu. Keď je v otázke galéria insitného umenia, my sa vždycky usilujeme, aby to boli produkty, ktoré sa predávajú u nás v galérii, aby to boli produkty čistého srdca a čistej duše. Znamená, to sú produkty, ako čo sú drevené magnetky, potom z dreva urobené miniatúrky, potom znamená hračky z dreva. A tiež pravda, že sa môže vidieť u nás aj rôzne miniatúry, ktoré my pravda, že robíme sami. A vznikla už je to viacej rokov aj webová stránka, na ktorej reklamujete aj galériu, ale aj samých maliarov a ich umelecké výtvory. Áno, aj to je na troch jazykách, znamená jazykoch na slovenskom, srbskom a anglickom. A pravda, že katalógy robíme na každý rok, každý mesiac totiž. Pri príležitosti samostatných výstav tak urobíte aj tomu umelcovi katalóg, okrem tých katalógov, ktoré máte tradične v máji aj októbri. Znamená, najznámejšie mesiace sú u nás maj a október. V máji oslavujeme jarný salón
a v októbri oktobrový salon. A vtedy akože vždycky máme taký bohatý katalóg s fotografiami vystavených obrazov a s textami o vystavených obrazoch v anglickom, srbskom a slovenskom jazyku. A keď sú otázky samostatné výstavy, vtedy vždycky, pravda, že robíme každému maliarovi katalóg v slovenčine a v srbčine. Aké sú najčastejšie reakcie návštevníkov, ktorí prichádzajú kvôli umeniu? Tu by som pripomenul, že asi rozličné, lebo jedno sú reakcie detí zo základných škôl, predovšetkým zo Srbska, ktorí prichádzajú tu na, aj pravda, že z našej obce. Potom druhé sú reakcie tých, ktorí v blízkosti Kovačice bývajú a vedia veľmi dobre o inzitnom umení, a zaujíma ma aj reakcia tretích, a to sú tí turisti na krúzeroch, čo ste spomínali, ktorí prídu do Belehradu, ale zároveň navštívia záväzne aj Kovačicu a Idvor. To, čo sa týka turistov, ktorí prichádzajú zo zahraničia, mne veľmi som pyšná na to, že sú oni už oboznámení, znamená vedia, kto je Martin Jonáš, kto je Zuzana Chalupová, kto je Jan Kňazovic. A to, čo ma veľmi tak akože, na čo som tiež pyšná, že keď nám prídu ľudia zo zahraničia z Číny, im sa páči Jan Garaj. Znamená, oni sú oduševnení. Tak, aj mi potom fotia sa, zasielajú mi mailom fotografie, ako sa fotili pred obrazom Jana Garaja. A keď sú otázky žiaci, oni nemajú poňatia. Oni napríklad vidia obraz, ktorý namaľovali 19. maliari, keď Kovačica oslavovala svoje narodeniny, 220 rokov. A tam Pavel Cicka namaľoval takú specifickú situáciu a potom všetci žiaci chodia tam a sa fotia pred tým. Áno, ale aj žiaci vedia, kto je Zuzana Chalupová, kto je Martin Jonáš, kto je Jan Kňazovic. Keď je v otázky Martin Paluška, Jan Sokol, to už nevedia, ale takto pre najznámejších maliarov vedia. Do akej miery podporuje kovačické umenie rozvoj kreatívneho podnikania? Tu pripomeniem, že okrem toho, čo ste doteraz povedali, mávate aj dielne zvlášť pre školákov, mladších, starších, a je to možno začiatok kreatívneho podnikania pre ich budúci rozvoj, ale čo ešte všetko mať také podobné? To, čo je zaujímavé, že Galéria inzitného umenia každého októbra organizuje umelecké dielne pre základoškolákov, ale nie iba to, ale aj pre stredoškolákov. Napríklad stredoškoláci minulého roku sme oslavovali 100 výročie od narodenia Martina Jonáša. Oni sa zorganizovali, spravili jednu bustu Martina Jonáša. Tohoto roku Zuzany Chalupovej. Znamená, sa organizujú a robia a chodia nám tu každý mesiac, lebo každý mesiac my v galérii meníme výstavnú časť. A keď je v otázke sama obec Kovačica, musím zdôrazniť, že nám mnoho pomáha, lebo mnoho výstavov aj tohoto roku, čo sme mali aj v Košiciach, aj v Bratislave, aj v Prahy, znamená, financovala obec Kovačica. Keď nám tu niečo načím, ako aj tieto obrazy, čo sú z Číne,
vystavené u nás. Oni nám obezpečili prostriedky, aby sme mohli zaramovať a vystaviť tu na. Súvisí s tým možno ešte, ak by ste chceli pridať v Košiciach poprvýkrát, áno, o tom a rovnako tak aj o tých poštových známkach, ktoré vznikali aj v bývalej Jugoslávii. Sme mali propagandu, my ako obec Kovačica, že inzitných umelcov z Kovačice a Úzdinu zaradili, predpokladám aj z Padiny, zaradili na poštové známky vtedajšieho štátu a aj teraz najnovšie vyšla poštová známka. To, čo by som chcela povedať, že my tu v Galérii Insitné umenia máme poštovú známku Jana Kňazovica, Martina Jonáša a Zuzany Chalupovej. Ale Zuzanu Chalupovú tiež behom z tého výročia od jej narodenia Slovenská republika vydala poštovú známku práve keď sme mali aj otvárania v Košiciach tú výstavu. A v decembri tohoto roku Pošta Srbska vydala poštovú známku tiež Zuzany Chalupovej. Všetky tie fotografie, ktoré sa nachádzajú na poštových známkoch sú vo vlastníctve Galérie Insitné umenia. My sa usilujeme, aby sme propagovali insitné umenie ako u nás, tak aj vo svete a v regióne, pravda, že? A ma teší, ja som pyšná na to, že všetci ľudia cenia umenia Kovačice. Podľa vašej mienky, ktoré oblasti ekonomiky najviac profitujú z rastu turizmu v Kovačici? To, čo by som mohla povedať, Galéria Insitné umenia nie je toľko predajného charakteru, ale napríklad máme tu rôzne reštaurácie, ktoré sú známe a kde zasielame našich turistov. Taktiež aj ubytovne v Kovačici, ktoré sa usilujú, aby boli ozajstní hostitelia všetkých našich návštevníkov Kovačice. Ako sa dá do budúcnosti udržateľne riadiť turistický záujem? Čiže prichádzajú teraz nové mladšie generácie so smartfónmi aj s jednoduchým TikTokom a oni chcú na minútu všetko zistiť, zbadať a to ich udržuje iba tých niekoľko sekúnd, ich udržuje v koncentrácii. Takže aká je možno vaša idea, že ako tých mladších do budúcnosti zaujať, keď ide o turizmus? Ďakujem na otázky, lebo na tom aj pracujem. Takže keď prídu žiaci, ja im vravím, nech snímajú a nech vyprávajú o tom, čo vidia. A potom nech dajú na TikTok a potom nech aj na zašľu. Znamená, aj to ich tak kreatívne motivuje. Aj napríklad im vravím, nech to, čo sa im najviac páči, nech vyfotia a potom nech namaľujú. A profesori vravia, ajde, nech vidíme, čo ste to namaľovali doma. A to znamená, motivuje žiakov. A zároveň propaguje Kovačicu. A propaguje Kovačicu a Galériu Insitné umenia, lebo oni vždycky potom aj napíšu Galéria Insitné umenia, nám tam na TikToku alebo Instagrame tagujú, že to je snímeno v galérii. Tak. Akú úlohu zohráva samospráva, teda aj miestne spoločenstvo, aj obec Kovačica
pri podpore kultúrneho turizmu. Keď ide o Kovačický október, tak prakticky sú tieto dve budovy, ktoré sú vzdialené na 20-30 metrov jedna od druhej, jedno, lebo v budove miestneho spoločenstva je nielen miestne spoločenstvo, ale aj turistická organizácia. Zároveň tu v galérii máme možnosť chodom do pasáže aj ďalšie galérie, čiže obrazárne súkromníkov navštíviť. Keď je v otázky obec Kovačica a miestne spoločenstvo, musím povedať, že aj predseda miestneho spoločenstva znamená nám mnoho pomáha. Keď je v otázky aj otvárania výstav, keď je v otázky podpora, znamená naozaj nám pomáha. A samotná obec nám pomáha z tej strane, najviac finančnej strany. Znamená, pomáha nám a keď ja nejakú ideju moju poviem, oni alebo podporia, alebo nie, ale menej viac podporia vždycky. V jednom z predchádzajúcich rozhovorov ste mi povedali, že vzrástol aj záujem médií tak písaných, ako aj elektronických, tak domácich, ako aj zahraničných za Kovačicu, čiže kovačické inzitné umenie. Aj z tej strany znamená to, čo naozaj nás volajú médiá, znamená ako, čo je Nový Sad, Belehrad, Bratislava, nás volajú, prichádzajú sem k nám do galérie, aby sme rozprávali o inzitnom umení z Kovačici. A to je pravda, že pretože sme sa stali v UNESCO-vej listine. Vzrastol záujem aj o dokumentárne filmy, ktoré prezentujú buď Kovačicu, alebo jednotlivých maliarov. Znamená to, čo teraz máme, čo je najnovšie, teraz práve mi majú aj prísť z Belehradu, znamená RTS Belehrad, akože robí taký film o Zuzany Chalupovej. Tak znamená chodia. To, čo je, znamená najnovšie, čo by som mohol povedať. Ako vidíte budúcnosť inzitného maliarstva v Kovačici? Aké sú vaše vízie, že ktorým smerom sa bude uberať inzitné umenie v tejto pretechnizovanej dobe, aj v dobe konzumerizmu, nech tak poviem? Tak. Ja by som chcela povedať, že by som nechcela, aby sme mali digitálne umenie tu u nás v galérii, ale umenie čistého srdca a čistej duše. To je opravdivé umenie. Teraz budeme vidieť, ak sa nebudú môcť budúci maliari, ktorí budú členovia galérii, prispôsobiť k tomu, máme fond, ktorý je bohatý. Fond znamená Martin Jonáš, Zuzana Chalupová, Jan Kňazovic, Martin Paluška a všetci znamená maliari, ktorí nechávali obrazy vo fonde galérii. A nebudeme ako čo, teraz možno budem trochu aj tak, neviem, či je to šikovne povedať alebo nie, ale napríklad ako čo muzeum v Jagodine má, znamená rôzne obrazy rôznych maliarov. Galéria inzitného umenia je jedinečná, znamená, sa usiluje zachovať tú tradíciu inzitného umenia a budeme aj naďalej trvať na tom, aby sme zachovali tú tradíciu. Áno, vlastne napríklad kedy ste zamestnaná v galérii inzitného umenia, mala galéria
spoluprácu s inými obrazárňami alebo múzeami podobného typu. Tu predovšetkým myslím na múzeum Inzity v Jagodine, potom v Chlebiniach, v slovinskom Trebini, v Kečkemete v Maďarsku a v Pezinku na Slovensku. A najviac znamená spolupracujeme s Trebňom, so Slovinskom, potom s Múzeom naivnej marginálnej umetnosti v Jagodine. Keď je v otázke Chorvátsko, oni nás tak, akože tam sme posledné roky nemali výstavu, ale keď je v otázke Slovinsko a múzeum v Jagodine, znamená, tam sme prítomní aj vymieňame obrazy. Keď je v otázke Chorvátsko, oni nám zasielajú katalógy. Znamená, aj my im, aj oni nám, tie, čo robíme behom roka. Ale výstavu sme nemali. A aj pani Rozália Marková, zaslala som ich do Chorvátska na kolóniu. Rozália, ja myslím, že bol Jan Žolna, aj možno Jan Glos, ale nemohli prejsť cez hranicu. Tak je tak. Ale potom, keď som chcela tam aj ja tajsť, akože vidieť ich galériu, nie. Riaditeľ bol akože nie. No. Tak smiešne. Aký odkaz máte na záver tohto rozhovoru? Čo by ste povedali divákom, poslucháčom našich relácií, ktorí budú buď počúvať, buď hľadiť tento program, keď ide o kovačické inzitné umenie? Kovačické inzitné umenie je umenie čistého srdca a čistej duše. Meníme výstavnú časť každý mesiac, znamená, každý mesiac prichádzajte sem vidieť niečo nové, niečo inšie a usilujeme sa, aby sme vyzdvihli kultúrny život Kovačice každý mesiac. Kovačické inzitné umenie je viac ako umelecký smer. Je to živé dedičstvo, ktoré zachováva pamäť komunity a zároveň ju spája so svetom. Všetkými reláciami sme sa dotkli jeho významu, tvorcov, identity aj budúcnosti. Kovačica zostáva miestom, kde umenie vyrastá z každodenného života a kde tradícia nachádza svoj nový hlas. Ďakujeme, že ste sledovali túto sériu Rádio a televízie obce Kovačica.